Pre vytvorenie variabilnej položky kliknite na tlačítko Pridať položku. Zadajte názov položky, vyberte kategóriu, do ktorej ju chcete umiestniť, môžete pridať krátky popis jedla a zvoľte číslo položky na zoradenie v kategórii. Následne zvoľte možnosť variabilné jedlo, nastavte si variant jedla, cenu. V skupine volieb zákazníka kliknite na Pridať skupinu volieb. Tu zadajte názov skupiny, poradie zobrazenia, zvoľte pravidlá výberu, teda či si zákazník môže zvoliť len jednu alebo viacero vámi poskytnutých možností. Zakliknite, či je táto voľba povinná alebo nie. Následne zo zoznamu ingrediencií vyberte možnosti do danej skupiny volieb. Či bude zvolená ingrediencia v cene alebo bude spoplatnená, si zvolíte sami zadaním ceny k danej ingrediencii. Takto postupujete aj s ďalšou skupinou voliteľných ingrediencií, kým nenastavíte zákazníkovi možnosť zostaviť si jedlo podľa seba. Ďalej môžete označiť vlastnosti jedla, alergény, pridať fotku jedla a nastaviť príplatky. Kliknite na Uložiť položku. Tá sa následne zobrazí v danej kategórii.